tam rozprávajú. A uvidíte, čo... A prečo ti to hovorí? Mi to povie, prečo ti to hovorí? A vidíte teraz, ako keď vybuchne GTAčko 4. Auto. Fú, videli ste to? Ktorý zomrel? O tom spravil skôr. A teraz dívajte na era. Jaj. Museli sme sa spamnúť tu. Viete. Asi ako voľku. Koľko minút? Jo. Koľko minút? 3 minúty. Dobre. A teraz ideme nejako tak. Ideme ukradnúť auto a ideme získať motorku. Keď získame motorku, tak nám môže dávať challenger. Na toto sa musíme popozerať. Lebo už sa zapli lapy. Teraz môžeme ukradnúť toto. A dívajte, ako jazdím. Teraz sa takto. A už tu máme jednu motorku, ale tu nemôžeme stratiť. Takže ideme rovno sem. Musíme si rýchlo vyčkať na auto. Ale máme tu hneď jedno auto. A to má zastav nejako a rýchlo to musíme spraviť. Lebo nám ujde auto. Čo robíte? Nič.